Raz, dva. Jo. 23.2012. Mobilná 365. Tvoj Bohuško z Bratislavy, tu a teraz. Jo, tak počúvaj. Ráno stávam trochu vedľa, vôbec to nevadí. Vyrážame do Blavy, tak som to rýchlo ubalil. Diaľnica je dlhá, na pumpe tvrdý párok. A ja mám zase potrebu znásilniť čistý hárok. Dneska mobilný diel a práve sedím v izbe u mojej sekry a bavíme sa dobre. Pod krovie je tam, kde je všetko bližšie. Bližšie je aj to nebo modré. Píšem riadky priamo z mesta mieru. Z auta som videl vežičku z pilieru. Vraciam sa späť do dôb, keď som tu žil. Dávam ti k mestu, kde som sa narodil. Mám rád také chvíle, keď si naozaj doma. Na to netreba žiadne opevujúce slova. Ja tu mám segru, tak mi niečo daj. Pozdravuj a so slovíčkami sa hraj. Ahoj Maťo, pozdravujem poslucháča svojej 365-ky. Toto je rodinný diel, tak dúfam, že sa bavíš, ďalej nahrávaj a maj sa so svojou Helčou krásne. Super mega dík, radi si plníme sny. Dneska na adrese AK, rád jaskový. Dávame si chill, potom večera a rodina. Darčeky, rozhovory, človek rád spomína. Vidíme sa po celkom dlhej dobe. Navzájom sme radi, že žijeme v pohode. Niektoré veci sú a nie sú o náhode. Dneska je to ako pivo na 7. schode. Za seba som rád, keď píšem tieto slova. Lúčim sa, no a čo k tomu dodať? Zdravím moju family a všetkých tých, čo počúvajú toto. Bratukam peace. Jo, keď mi odišiel mikrofón, tak nahral na mikrofón tu na laptope, tak je to strašné, veľké sorry, ale je to mobilný diel. Maj sa pekne, zdraví Bohuš.